Vážené dámy, vážení páni, srdečne vítajte na tejto našej tlačovej konferencii, ktorú sme zvolali, aby sme vám oznámili naše závažné rozhodnutie. Ďakujem, že ste si našli čas, že ste prišli. Chcem vám všetkým oznámiť a prostredníctvom vás, všetkým staromešťanom, že som sa rozhodol vzdať svoje kandidatúry na post starostu Starého Mesta a zároveň sme sa v prostredí Mestskej politickej strany Dunaj po dlhých diskusiách, po dlhých rozhovoroch a vyhodnocovaní situácie sú si vedomí, aký je princíp jednokolového väčšinového volebného systému, ktorým sa kreuje samospráva, sme sa rozhodli podporiť v kandidatúre na starostku Starého Mesta tú prítomnú pani Zuzanu Aufrichtovú. Som z generácie ľudí, ktorých november 89 zastihol vo vysokoškolskej lavici a táto historická udalosť, významná na Slovensku, nás niektorých veľmi silno spolitizovala a nasmerovala našu životnú cestu. Ja som ten, ktorý ako mladý 24-ročný muž bol v roku 1994 prvýkrát zvolený za staromestského poslanca, ale tým, že som bol aktívny v rôznych mládežnických organizáciách, tým, že som bol aktívny v prostredí staromestskej samosprávy, môžem posúdiť všetky demokratické samosprávy v mestskej časti Bratislava Staré Mesto od roku 1990. Musím povedať, že to, čo teraz zažívame v mestskej časti Staré Mesto, len kopíruje situáciu na úrovni hlavného mesta. Keď toto nezastavíme, tie trendy, ktoré vidíme, budú pokračovať aj v našej mestskej časti. A to rozhodne ako staromestský lokal patriot, ako človek, ktorý si dovolím tvrdiť, som autentický staromešťan, aj vďaka svojmu rodinnému zázemiu, aj celým môjim životom, nemôžem tolerovať a akceptovať. Bez toho, aby som v tejto chvíli išiel do hĺbších detailov, veď to je všeobecne známe, čo sa deje. Urobil som toto rozhodnutie aj preto, že chceme byť spoločnými silami. Či už je to na úrovni mestskej časti Bratislava Staré Mesto, alebo na úrovni hlavného mesta Slovenskej republiky. Chceme byť v nasledujúcich komunálnych voľbách v októbri 24 úspešní a chceme otočiť ten nesprávny vývoj v našom meste. Chceme mať úspešné Staré Mesto, chceme mať úspešnú Bratislavu a chceme, aby sme sa vrátili k všetkým tým štandardom, na ktorý si ľudia nielen zvykli, ale majú na ne aj nárok. Pretože tu žijú, platia tu svoje dane z nehnuteľnosti a zaslúžia si za to dobrý a štandardný výkon komunálnej politiky. Ja z tohto miesta sa rozhodne chcem poďakovať predovšetkým pánovi Martinovi Winklerovi ako predsedovi komunálnej politickej strany Dunaj a všetkým kolegom z politickej strany Dunaj, ktorí mi naozaj v tomto, musíte uznať, nie jednoduchom rozhodnutí rozhodne pomohli. Vyhodnotili sme si veľmi vecne a rozumne túto situáciu a myslím si, že sme v tejto chvíli urobili dobré rozhodnutie. Pani Aufrichtovej želám, že spolu s nami, pretože členovia našej politickej strany pristupujú, to nie je len o tom, že ja sa vzdávam kandidatúry, ale naši kandidáti na staromestských poslancov, naši kandidáti na mestských a župných poslancov pristupujú do tímu, ktorý sa v Starom Meste vykreoval a veríme, že s našou kompetenciou a s našimi spoločnými možnostami a spoločnou silou vytvoríme ten tím, ktorý bude v Starom Meste úspešný a to si aj prajem, aby sme to spoločne, víťazne 24. októbra, poťažne 25. októbra nad ránom oslavili. Samozrejme musíte uznať, že ten, kto nemá osobné ambície v politike, nemá čo hľadať. Bolo to pre mňa ľudský
veľmi ťažké rozhodnutie, pretože sme do toho zainvestovali už veľa času, veľa energie, ale opakujem, vyhodnotiac všetky aspekty jednokolového väčšinového volebného systému a pretože chceme byť v týchto voľbách úspešní, som toto rozhodnutie nakoniec dokázal urobiť. No a pani Avrichtovej poviem, že nie je to tajomstvo v politike, že dobrú jednotku robia dobré dvojky. Sven. Ďakujem. Pozdravujem všetkých staromešťanov. V prvom rade sa chcem poďakovať Svenovi Šovčíkovi za jeho rozhodnutie a súčasne chcem povedať, že si toto rozhodnutie nesmierne vážim. Dnes je výnimočný deň, ktorý v politike predstavuje nadradenie verejného záujmu nad osobné ambície. Rozhodnutie Svena Šovčíka vzdať sa svojej kandidatúry na starostu v prospech Starého Mesta si vážim aj z dôvodu, že je to rozhodnutie aktuálneho poslanca, čiže niekoho, kto mal možnosť 4 ostatné roky vnímať interné dianie v mestskej časti. Opozíciu jednofarebnému zastupiteľstvu v Starom Meste tvorí Sven s poslancom a bývalým starostom Radoslavom Števčíkom, ktorý je tiež súčasťou môjho tímu. V zoskupení Staromestskej 25-ky sú tak spolu s Gáborom Grendelom a mnou po dnešnom spojení až 4 zástupcovia, ktorí sa v minulosti uchádzali alebo zastávali post starostu. Svedčí to o vysokej miere nespokojnosti s vedením Starého Mesta a spoločnom záujme o jeho zmenu. Osobne mám veľkú radosť z každého spojenia, pretože Bratislava nie je jednofarebná, ako dnes vyzerá zastupiteľstvo Starého Mesta. Takýto stav môže byť výsledkom demokratických volieb, avšak bez sebareflexie a vnútornej kontroly neprináša skutočný rozvoj ani reálne výsledky. Bratislava je historicky nastavená na bohaté spektrum farieb, vôni a emócií. Vždy bola historicky nastavená na toto bohaté spektrum a vždy bola esenciou rôznorodých kultúr, náboženstiev aj národností. Preto je krásna, špeciálne Staré Mesto a jeho historické centrum. Aj to je dôvod, prečo sa rada spojím s každým, kto má energiu meniť Bratislavu a našu mestskú časť k lepšiemu. V Starom Meste sa v časoch jeho kreovania na moderné európske mesto rozprávalo viacerými jazykmi. Slovenčina, maďarčina, nemčina, čeština, jidiš. Dodnes niektorí starí bratislavčania hovoria aj 3. Podstatné je, že napriek tejto rôznorodosti si rozumeli a vedeli sa spojiť pre dobro veci. Dnes to robím ja s mojimi kolegami. Politika nebola nikdy tým, čo Bratislavčanov spájala, bolo to ich vzťah k mestu. Vráťme sa k tejto pôvodnej myšlienke staromešťanov, ktorí tu žijú, ktorí majú ochotu diskutovať, počúvať, stretávať sa a spoločne hľadať riešenia. Veľmi rada by som do Starého Mesta vrátila to, čo mu 4 roky chýbalo. Energiu vyplývajúcu z rôznorodosti názorov, dialóg, participáciu s návrhmi ľudí, face to face, nie online diskusiami, ako je to dnes na Starom Meste bežné. Staromestská 25-ka spojením s Dunajom vytvorila súdržný tím, ktorý rozhýbe našu mestskú časť k prosperite. Sú v ňom skúsení komunálni politici, aj nové tváre, sú v ňom zástupcovia rôznych generácií, muži, ženy, odborníci, aj praktici. Prevažne sú to nestraníci a pretože komunálna politika je primárne o ľuďoch a projektoch pre ľudí. Ďakujem aj predsedovi strany Dunaj za veľmi konštruktívne jednania, ktoré predchádzali tomuto rozhodnutiu. Podstatné je povedať, že Sven dnes učinil rytierské rozhodnutie pre Staré Mesto. Ďakujem. Ďakujem. Dobrý deň prajem vám všetkým, čo tu stojíme
a čo sme tu spolu, určite záleží na Bratislave. Je to náš domov a rovnako ako chceme zlepšiť riadenie Starého mesta, chceme zlepšiť aj život tu v Starom meste. Ja sám som rodinný staromešťan. Toto miesto nie je len bod na mape, je to môj domov, tu som vyrastal. Proti súčasnému neschopnému starostovi Starého mesta Matejovi Vagačovi dnes kandidujú dve silné mená, Sven Šovčík a Zuzana Ofrichtová. Obaja to s touto mestskou časťou myslia úprimne. Nám tu nejde o pozície ani o fleky na ďalšie 4 roky. Ide nám o reálnu a dosiahnuteľnú zmenu a preto sme v strane Dunaj zahodili EGA a ja som vďačný Svenovi Šovčíkovi, že prišiel s týmto návrhom sa spojiť. Ako ste sa už od mojich predrečníkov dozvedeli, rozhodli sme sa spojiť sily a vo voľbách na Starého mesta a vo voľbách na starostu Starého mesta postaviť jedného spoločného kandidáta. Bude ním Zuzana Ofrichtová. Sven Šovčík sa svojej kandidatúry zdáva v jej prospech a spolu so stranou Dunaj jej ponúkame plnú podporu. V politike takéto činy nie sú samozrejmosťou. My to však robíme spokojným vedomím, lebo vieme, že Zuzana Ofrichtová má za sebou konkrétne výsledky a nie iba sľuby. Staré mesto viedla 4 roky a dobre rozumie tejto mestskej časti. Pod jej vedením získalo Staré mesto dvakrát európske ocenenie za dobrú správu vecí verejných. Zrekonštruovala škôlky a zvýšila aj kapacity. Postavila senior centrum pre staromestských seniorov. A pritom mestská časť nehospodárila na dlh, čo je pre mňa, našu stranu a nás všetkých kľúčové. Podporujeme ju ako kandidátku, ktorá dobre pozná túto krásnu mestskú časť. Zhodujeme sa vo väčšine vecí, v tom, čo si Staré mesto zaslúži, v tom, čo treba dotiahnuť do konca po dosľujúcom vedení, aj v tom, čo nefunguje a treba zmeniť. Záleží nám na Bratislave ako celku. Záleží nám aj na Starom meste. Ulica po ulici. Kým sa mesto zadlžuje, Zuzana Ofrichtová v Starom meste hospodárila s prebytkom. Kým mesto improvizuje, my prinášame plán. Na tomto mieste chcem preto vyslať aj signál, že je nevyhnutné sa spojiť a chcem preto vyzvať aj ďalšie kandidátky a kandidátov na primátora Bratislavy. Konkrétne starostku Karlovej Vsi pani Danu Čahojovú, pani Zuzanu Šubovú a pána Ladislava Géciho. Že ak si skutočne prajú zmenu vedenia Bratislavy, aby zvážili spojenie síl a podporili ma, aby sme spoločne vo voľbách ponúkli bratislavčanom silnú alternatívu k aktuálnemu vedeniu nášho mesta. Keď sa spojíme, budeme mať určite väčšiu šancu uspieť. Bratislavu chceme predsa spájať a nie rozdeľovať. Naším cieľom je funkčné mesto, ktorému záleží na každom z nás. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni, že ste prišli. Ďakujem ešte raz Svenovi Šovčíkovi za toto rozhodnutie a som pevne presvedčený, že naša spolupráca, vzájomná spolupráca s pani starostkou bude vynikajúca. Veľmi sa teším a som presvedčený, že voľby dopadnú úspešne. 24. októbra sa vidíme vo volebných miestnostiach. Pozdravujem všetkých a teraz je priestor pre otázky. Môžem ti podať ruku? Áno, ďakujem. Teším sa na spoluprácu. Ja. Ďakujem. Asi budú osobné. Áno? Tými kandidátmi, s ktorými sa chcete spájať, si nespomenuli pána Josipa Ráža?